Zatiaľ, čo sme sa ešte donedávna zmatňovali, hit tejto sezóny je úplne opačný. In je veľmi jasné líčenie, ktoré má častokrát až nádych vlhkej pleti. Žiaden make-up, len rozjasňovacia báza a trošku zručnosti pri práci s korektormi. Presne toto vám stačí, aby ste si na tvári vytvorili ten najmodernejší look. Trendom v líčení je totiž absolútny minimalizmus. Nepoužívali to skoro vôbec púder, všetko má byť také jasné, žiarivé, takže naozaj minimálny make-up, zameraný na krásnu pleťovku a veľmi dobre upravené obočie. Ak si však myslíte, že dokonalú pleťovku môžete mať hotovú o 5 minút, tak rozhodne nie. Čím viac to vyzerá, že tam nič nie je, tým je to náročnejšie, aby naozaj ten make-up pôsobil prirodzene. Po nanesení krému, podkladu a rozjasňovacej bázy môžete začať nanášať korektory v niekoľkých farbách. Čiže ty musíš nejakým spôsobom vytieňovať tú tvár? Áno, chcem jej dodať štruktúru, aby nevyzerala veľmi plocho, aby nevyzerala veľmi fádne. Dám si tmavší korektor tam, kde potrebujem spraviť tieň, dám si svetlejší tam, kde potrebujem rozjasniť tú pleť. Troška pod oči, aby sme zakryli kruhy. Krásnu pleť je týmto spôsobom možné vytvoriť aj z očosi problematickejšej pokožky. Určite sa ale vyhnete hrubej vrstve make-upu. Dá sa aj s problematickou pleťou v tom prípade, ale použijem veľmi dobrý krytý korektor s malým štečekom, ktorým vykorektujem vlastne iba tie chybičky, pupáčiky, vyrážky alebo nejaké jazvičky. Posledným krokom líčenia pleti je nanášanie rozjasňovačov. Dala som dokonca tri farby, to je taká moja chuťovka, takže áno, dala som ho aj na oči dokonca miesto tieňa. Dala som ho na celé líčka, na nos, nad peru, všade, kde treba, by sa človek žiaril. Obočie je veľmi dôležitou časťou make-upu, modernejšie sú hrubšie línie a viac farieb. Použila som dve farby, svetlejšiu a tmavšiu, aby vyzeralo, že je naozaj prirodzené, lebo ani vlasy, ani mihanice, ani obočie nie sú len jednou farbou. Bodkou celého looku je vodeodolná maskara, aby sa vám neotláčala o jemný masný make-up a už len rúž a lesk na pery. Alexandra Orvíska, Televízia JOJ.